Čau. Čaute všetci, zavolám to Matthew a v dnešnom videu by som sa chcel podeliť o zažitky, pri ktorých moje oči skoro že sú boli. A skôr než začnem, bol by som celkom dosť rád za nejaký ten like a odber, pretože kým som sa naučil toto tu kreslenie a animáciu, to mi fest dlho trvalo. Dobre, nebudem to naťahovať jak žuvačku, tu je prvý príbeh. Prvý príbeh by som začal tak, že bol som na Airsofte, nie v Sarajeve, ale v lese. S kamarátmi sme sa pripravili a neskôr začalo kolo. Zo začiatku bola prestrelka, až kým som nezistil, že nepriateľ začal nabehovať zo severnej strany. Tak som zmenil pozíciu a znova začala prestrelka. A teraz, zákon schválnosti, nemal som okuliare, čo bola kolosálna chyba. Lebo ako si tu môžete všimnúť, dámy a páni, Airsoftiak musí mať okuliare a na papuľník, a.k.a. masku. A zákon schválnosti, schytal som to do pravého oka. O pár dní som šiel k doktorke, tam povedali, že pravé oko je na tom zle a že sa možno zhorší aj ľavé. Hovorili takisto, že budem nosiť aj okuliare, čo vtedy pre mňa bolo akože nepohodlné. Teraz by som ako nejak sa s tým ešte zmieral, ale vtedy nie. No a hej, medzi tým v čakárni, kde som šiel ku doktorke, som chytil taký soplík alebo dačo také a bol som nachsypány, ostal som doma 2 alebo 2, proste 14 dní som ostal doma a celé tie dni som sa modlil, aby som nemal tie okuliare 24/7, že ich budem mať iba pri čítaní alebo ja neviem, pri dačom takom. Proste som čakal na zázrak. A po 2 týždňoch, keď som znova prišiel k očnej, povedali mi, že mám zdravé oči a okuliare nepotrebujem. Jedu takhle táboři Škodou 100 na Oravu. Druhý príbeh sa odohráva na stavbe, kde som pracoval pri miešaní betónu. No a klasika, do miešačky sa dáva piesok, kamienky, voda a potom samozrejme cement. Teraz tá najlepšia časť. Znova som nemal okuliare. A ako som ten miešek s cementom pokladal na zem, miešek sa mi vyšmykol z rúk a pri takom rýchlom páde cement explodoval a všetko šlo do tváre. V rozprávkach takáto situácia je komická, hlavne keď niekomu niečo exploduje a má celú čiernu tvár, len oči biele. U mňa to bolo iné. Ja som ani nemohol otvoriť oči, lebo tak veľa cementu som mal v očiach, že ani som nevidel pred seba, proste nešlo mi otvoriť oči, nedalo sa. Pamätám sa, že hneď ako sa mi dostal cement do očí, jednu rukavicu som hodil na zem, druhú rukavicu som nechťac hodil do vedra plné vody, to bola akože bomba, ale tak človek nevidel. A o to isté vedro, kde som hodil rukavicu, som sa potkol a spadol na cestu. Hneď na to som nahmatal najbližšie vedro, ktoré bolo plné špinavej vody, ktorú sme čisto používali do tej miešačky. A tam sa proste nedáva nejaká čistá voda, tam najbližšia voda z potoka, alebo hoci čo tam mohlo byť bordel. No ale ja som to nejak neriešil a začal vyplachovať si oči. Po chvíli vyplachovania som nakoniec aspoň troška otvoril oči a utekal k najbližšiemu zdroju čistej vody, kde po chvíli som konečne otvoril obidve oči, aj keď na pár sekúnd, lebo akože mega ma rezali oči. Potom keď som dokázal mať dlhšie otvorené oči ako minútku, som sa znova vrátil k miešaniu, ale neskôr som bol aj tak pridelený k furikovaniu. Človeče, to boli na nič dni, mňa tak rezali oči vtedy, ale už som už dobre vidím, už je všetko OK. Tretí a posledný príbeh sa prekvapivo znova odohráva na Airsoftovom poli. Ale tentokrát pre zmenu okrem okuliarov mám aj tank. Možno tí starší alebo aj mladší, to už neviem. Poznáte ten malý traktor na pedále pre deti? Áno, presne na ten traktor starší brat hodil krabicu a tak sa z obyčajného traktora stalo sovietské ozbrojené vozidlo BA-64. Ale možno bez guľometu, ale mali sme málo zbraní plus chceli sme hru vybalancovať. Ale aj tak, na čo sú ti zbraní, keď máš tanka za sebou 2 bratov s manuálkami z jarmoku, ktoré patria k tým najhorším airsoftkám. A to sme ešte boli proti typkovi, čo mal automatickú MP5, to nebolo medlízať. Inými slovami, naše airsoftky strieľali, že prásk, prásk, prásk. Ale to nebolo dôležité, lebo pišťala, zapískala a my sme mali jednoduchú misiu. Vpred.
zbroja, nič, že vidím cez to zahmlené okuliare. Nič. Dám ich na chvíľu dolu. Jaká je predsa šanca, že ma z takej diaľky trafí cez taký malý ostrov. Hit! A presne tak som to asi prvýkrát schytal na Airsofte. Do oka. A znova. Ale stal sa Boží zázrak a schytal som to do tej mäkkej časti. Tu, hen, pekne vidíš, tak hej. K tomu ešte tá vzdialenosť rovná sa. Moje oči sú v poriadku. Znova. Takže čo si máte deti zapamätať? Nosiť okuliare počas práce a nebezpečných aktivít? Nie, ale nebol si ďaleko. Deti, pamätajte, The Golden sa znova vrátil na YouTube, takže choďte si ho pozrieť a nebudúce plány. A okrem toho, ak máte sklerózu, hej, nájdete si človeka, ktorý vám bude pripomínať, že máte nosiť okuliare počas práce a nebezpečných aktivít. Toto video ma naučilo mať veľký rešpekt pred ľuďmi, ktorí robia animácie. To je jedno, či už je to taká animácia, či už je to taká, alebo taká animácia. Majte pred takými ľuďmi rešpekt a úctu, lebo robiť animácie není medlizať. Dobre, už je celkom neskoro večer hodín, takže držte sa ľudia a ja idem spať. Sebi ruke kriptone, gospodine žuti, ne diraju srpsku zemlju, bolje ti je čuti. Sebi ruke kriptone, gospodine žuti, ne diraju srpsku zemlju, bolje ti je čuti.